Ale asi už natáčam. To si ako vyšiel hore, čo si to vravel? Už keď sa dočiahnem z toho lana. Ešte idem ďalej, aby som ťa... Si ide ďalej, hej. Len ja s mojou výškou mám problém toho lana sa chytiť. No, a už máš. No prdele. Kokos. Už keď som začal, už musím ísť, hej? Aha. To je nič, to dáš, lebo to je o rukách. To dáš v pohode, lebo to je o rukách. To nie je ako, že prsty musíš klačkať. Že je to studené, nemám dobrý cit v rukách. Studené to je, trochu to škrabe, ale človek z adrenalínu aj zabudne, že ho to škrabe. Ako? Človek od strachu aj zabudne, že ho to škrabe. Ale nie, v pohode. Ja som strach nemal. Ale pomohlo mi to lezenie na stenách. A to, že už verím tým lanám, tak to je v pohode. Už si za vodou. Ako? Už si za vodou. Hej. Podľa mňa normálne boli ruka z tej kamery. Na čo mi hovor, keď som ťa kameroval ja? Lesky sú istota. A jadná. Vieš čo, ale keby som to zapol z boku, mohol som zazoomovať. A teraz neviem zazoomovať. Škoda. Už to tam ani nevidno. No, čo už. Škoda, že sa tu šmíka. Musím dať pozor, kde stúpam. Doráž ho, doráž. Hej. Len tu sa hneď presvatím hore. Sa zasmejem, ak si dáš naopak aj ty karabínu. Ako? Že sa zasmejem, ak si dáš karabínu naopak aj ty. Tak sa môže očo. Bláve to je jak rebrík na poval. Fera, ty si.